Darí sa ti? Idem opraviť ten kohutík, aby ťa to nevyrušovalo. V záhrade sú dva slimáky, Maťko a Rudko. Maťko prejde 50 metrov za 100 minút. Maťko a Rudko. Kto by dával slimákom mena? Večerníček. Slimák Maťko a škriatok Klinček. Nepamätáš? Rudko prejde 60 metrov za 110 minút. Kam tí slimáky vôbec idú? To vôbec nie je podstatné, tam ide o niečo iné. Kým si to vypisuješ? S Oliverom o matike. Daj mi ten mobil. Bez neho sa budeš lepšie sústrediť. Otci, ešte jednu správu. Jenny. Nečítaj to. Ty čítaj, čo máš.